Vy ste sa dohovárali, že Zdenka je vo taký Fialovom. Takí ľudia, že? Vo Fialovom. Teraz Maroš je v tom žltom. Točíme taký film. A ty si taký kombinovaný. Mne to pripomína tú rodinku z Vrchni prchni, keď on bol celý v zelenom, matka v oranžovom a dieťa malo tie prúšky. Točíme film Lila, slnko a východniar. Čo tam budeš hrať ty? Slnko. A nechcel by si účinkovať? Ale nie. A v tom hnedom čo by hral? Veď práve. Medveďa. Ide medveď lesom, stretne slnko. A tom kráľom ja, na lesa. Ja budem hrať medveďa, je to priamo pod patronátom ministerstva životného prostredia. A budeš ten mesožravý, alebo ten bylinožravý? Ja bylinožravý. Bylinožravý, ja budem vegetár, vegán priamo budem. Bylinožravý. Tak, Vládko, ako ty si trávil ja leto a tak? Ja veľmi dobre počúvam vás, bavím sa na vás. Vážne? A dosť sa bavíš. A rozmýšľam, že či sa baví aj náš host, ktorý tam stojí. No toto, chodíme. Chýbali sme ti? Čaká, nie.